No, ďalšia užitočná vec je hľadanie niečoho iného, ako sú web stránky. Najčastejšie sú to obrázky. Keď sa prepnete tu hore, tu hore, keď sa prepnete, tak najčastejšie druhé, čo je, je hľadanie obrázkov. Tu vás hneď upozorním, ktorý na to náhodou zabúdate, že všetko, čo je na internete, je v 99% nejaké autorské dielo. Čiže platia na to nejaké autorské práva. Našťastie väčšina webov deklaruje nejakú licenciu obsahu. To znamená, za akých podmienok ten obsah môžete používať. Pri textoch to ani tak nie je dôležité, lebo text 99% len čítate. To nič s tým ďalej nerobíte. Ale obrázky väčšinou hľadáte kvôli nejakému dôvodu. Akože áno, občas si chcete len pozrieť, ale má aspoň polovičke prípadov alebo v tretine. Ten obrázok chcete nejak použiť ďalej. Pokiaľ chcete byť v úplných medziach zákona, nemôžete hociaký obrázok hociako použiť. Pokiaľ sa ho vytlačíte a dáte domov na chladničku, keď do toho vám keca, nikto nič nebude. Alebo keď deťom nejakú pomalovánku z toho spravíte, alebo čo. Ale pokiaľ ten obrázok už chcete použiť niekde ďalej v nejakej práci, hlavne pokiaľ to bude na verejnosti, už nemôžete čokoľvek, akokoľvek použiť. Platí zásada, že pokiaľ licencia není deklarovaná, není napísané, že tie podmienky, tak platí, že autor má výhradné práva. To znamená, pokiaľ nie sú explicitne povedané, aké sú, tak sú výhradné. To znamená, je to len a len jeho a vy s tým nemôžete robiť nič. Pokiaľ autor udeluje iný typ licencie, musí to byť vyslovene deklarované, napísané. Vy musíte vedieť dokázať, že ten obrázok používate legálne. Tých licencií je veľa, nebudeme si všetky spomínať, ale sú tri také základné druhy, nazvime to, lebo aj pod tými druhmi tých licencií je viac. Prvé je, že sú tu výhradné práva, človek explicitne deklaruje. To znamená, že má to na web stránke napísané, že je to proste jo a vy ste nemôžete robiť nič. Platilo by to, aj keď to napíše, ale veľmi veľa ľudí to explicitne píše, že proste má výhradné právo a je zakázané kopírovať, množiť, blablabla. Potom máte dva typy licencií na voľné použitie. Prvý, taký obmedzenejší, je, že obrázok, ale ono to platí na všetky diela, nemusí to byť obrázok, môže to byť kľudne video, hudba, text, neviem čo, je, že použiť to môžete voľne, ale nemôžete to modifikovať. Znamená, že ten obrázok môžem použiť, vytlačiť, dať do diela, ale nemôžem s tým nič robiť. Častokrát je podmienka licencie, že musí byť uvedený zdroj. Znamená, že ak autor vám udelí licenciu na voľné použitie a podmienie to uvedeným zdroja, tak vy musíte uviesť ten obrázok, odkiaľ je a kto je jeho autorom. Čiže veľa obrázkov má také tie licencie, že voľné použitie a s uvedením zdroja. To znamená, to dám do nejakej svojej práce, alebo to niekde vytlačím, alebo čo ja viem čo. Malo byť niekde uvedené v zdroju, že tento obrázok pochádza z tejto web stránky a autor je tento a tento. A najvoľnejší typ licencie je akože úplne voľná, to znamená, že vy môžete byť čokoľvek. Môžete si použiť, upraviť, modifikovať, ale tiež môže to byť podmienené uvedením autora, niekedy nemusí. Tých licencií je viac, licencií sú desiatky. Google našťastie má taký priamo nástroj, to je nástroje, to je práva na používanie. Tu máte dve základné licencie. Creative Commons a komerčná a iné licencie. To Creative Commons znamená v všeobecnosti, je práve to voľné, nekomerčné použitie, nekomerčné. Creative Commons je nekomerčné. To znamená, vy ten obrázok alebo to dielo môžete používať, ale nemôžete na ňom zarábať.
A komerčné iné licencie sú obrázky, ktoré buď môžete používať komerčne bez odplaty, alebo s odplatou. To záleží od konkrétnej licencie. To sa žiaľ dozviete až na tom obrázku. To znamená, ak ja robím nejakú správu alebo niečo podobné, za čo nepýtam priamo peniaze, tak tieto obrázky môžete použiť v tých prácach. Áno, tých obrázkov je málo, lebo oni musia byť vyslovene deklarované, že sú na toto použitie. Pokiaľ ste si neni istí, či je tam uvedením zdroja alebo neni, tak ten zdroj vždy uvádzate a nič nepokazujete. Lebo ľudia sú leniví a nechce sa im hľadať tie licencie, tak ja použijem voľný obrázok, uvedte zdroja a ste bez rizika. Lebo naozaj, keď ten váš produkt, vaše dielo budete ide publikovať, skôr či neskôr sa do toho nikto môže oprať. Že odkiaľ máte ten obrázok, či máte len povolenie a tak ďalej. Nie. Musíte dať presne web stránku, odkiaľ to máte a autora. Čiže citovať, kto je autor, vyslovene meno uviesť a link, že z tejto web stránky to je. Minimálne toto by ste mali dať. Link z web stránky, lebo to nie, vy to nestiavete z Google, vy to stiavete z nejaké konkrétne web stránky. Čiže konkrétnu web stránku a autor. Keď robíte nejaké obsiahlejšie dielo a chcete si byť úplne istý obrázkami, sú tzv. Fotobanky. To sú stránky, ktoré sa špecializujú len na obrázky. A tam si buď zaplatíte mesačné ako keby predplatné a môžete neobmedzene používať obrázky, alebo za konkrétny obrázok zaplatíte. A vtedy vy si vlastne platíte licenciu za ten obrázok a môžete ho používať komerčne. Alebo ste, a na tých web stránkach, na tých databankách zvykne byť napísané, že pre aký účel to chcete použiť a podľa toho vás stojí tá licencia. Napríklad je tam jeden obrázok, čo je nejaké jablko, chcete použiť nejakom receptári, nejaká fotka jablka. Nemôžete zobrať takú hociakú fotku jablka a použiť do nich v kuchárskej knihy. Tu by ste porušili autorské práva. Tak idete do fotobanky, nájdem si tam jablko a tam sa vás klikne, že chcem kúpiť tento obrázok a tam máte napríklad za dolár malé rozlíšenie na web stránku. Čiže dávam to nejaký malý obrázok, ktorý môžete použiť na web stránku. Alebo očiaľne za 10 dolárov máte ten istý obrázok veľkom rozlíšení a môžete ho vytlačiť. Skôr medzi nájsť taký jablok napríklad. Napadá to nejaké nejaká... Ansbach. Ako? Ansbach. Tam veľmi nechodím, takže to toho nepoznám. A by som pravil, že chcel komerčné. Tam, kde si pýtajú peniaze za to. Ja mám fotobank. Á, Stock Adobe, to je veľmi, veľmi známa. Toto je veľmi známa fotobanka. No, kým to načíta, to znamená, že máte, že voľknú, že chcete načiť plagát, zaplatíte viac. Čo je? Alebo tam môže byť práve licencie na komerčné použitie, napríklad do knihy. A tam môže stať už 100 eur napríklad. To znamená, že vy si ten istý obrázok môžete kúpiť v rôznych kvalitách alebo v rôznych licenciách. No mne ako nejde, prečo nám nejde. Mám v nemčine, prečo to je v nemčine? Prečo to je v nemčine? Kde je prepnúť je jazyku? Ak sa po nemecky povie jazyk, tu je nejaký región. Hurá, tu máme. Dokonca tu máme Česko a češtinu. Slovensko dokonca máme. No, toto je veľmi známa knižnica. Na to druhá neviem, počo nie je. No, ja si zoberiem hociaký obrázok. Thank you.
čo ja chcem kúpiť tento obrázok, tu je niečo kúpiť, tu je automatický preklad, neviem prečo. No a tu máte, že malý stojí 120 eur, veľký stojí 250. Obrázok. Áno, ale vy si kupujete licenciu a môžete použiť hoci kde. Áno, vám ako pre súkromnú osobu sú to veľké peniaze. Ale keď vydávate dielo, ktoré má náklad 10 tisíc, viete, tak sa vám to stratí pár obrázkov. A keď vydávate obrázkovú knihu, tak to čo vám fotíte sami, samozrejme. Ale pre nejaký ilustrák niekde na titulku, alebo čo ja viem, aj ďalej, že tá knižka textová, tak vás zlačenšie vyjde kúpiť jednu obrázovku za fotografa, štúdiu a neviem čo. Záleží od toho konkrétneho použitia. A zase sú aj výhradné licencie, nevýhradné sú obrázky. Napríklad, keď kúpite si výhradnú licenciu, tak ten obrázok už nikto nemôže kúpiť. Proste z toho webu zmizne, že ste prví. Môže kúpiť diálnu licenciu. Záleží od toho, na čo to potrebujete. A či potrebujete komerčne, či nekomerčné. A tieto fotobanky, tak je veľmi veľa známych. Adobe Stock je jedna z najznámejších. Aj tento Shutterstock je veľmi známy, ale neviem, prečo nejde. A hlavne, pokiaľ v tomto už budete robiť, tak tie stránky budete poznať. Môže, samozrejme, k podvodom prídeme. Ale hlavný indikátor je samotný link. Tento link sa nedá falšovať. Keď je falošná stránka, môže vyzerať identicky, a link je vždy iný. Nemôže byť na pôvodnom linku. K tomu prídeme aj asi aj dneska. Toto nepoznám, túto. Pixabay tiež poznáme. Tí sú duši mocnejší. A tiež nie je jedna cesta, že vy musíte na tejto kúpiť. Treba pozrieť viacero. Tu si pozrieme, čo ja viem. Slimáčik sa mi páči. No, tu si viete dokonca zdarma stiahnuť. Bezplatné. A to je gratis. A tá je gratis. A keď máte veľmi obrázkov, sú tzv. Tie predplatné, že vy mesačne platíte. A potom máte neobmedzený prístup do tej databanky. Áno, aj na hudbu to je, aj na videa, ale aj na obrázky to je. To je, že prémium aj, že kúpiť. Počkaj, to sme na jednej stránke. Ale aj na obrázky, keď máte veľkú spotrebu obrázkov, tak sa dá platiť mesačne predplatné nejaké. Same je gratis. Cookies, keď sa tak poviem, čo to je cookies, odbočíme kľudne, ale súvisí to s internetom, on doslovný príklad je koláčiky. Ono to je taká vec, že web stránky pre zvýšenie užívateľského komfortu, ale aj pre analýzu návštevnosti si potrebujú ukladať vo vašom prehľadači hlavný identifikátor alebo vaše nastavenie. Ako to chápať? Napríklad v e-shope košík alebo navštívené produkty, pokiaľ nie ste registrovaní, ste úplne náhodný návštevník a kútrate sa na web stránke a začnete si niečo hádzať do košíka, tá web stránka nemá možnosť ten košík ukladať niekde u seba, lebo si vás nevie spojiť s ničím. Lebo ste niekto anonymný. Nevie si uložiť, že a tento pôjde niekde nejaké diere v Levici a na strojárine, tu niekto kúpuje niečo, tak to nevie spojiť. Tak ten košík musí ukladať u vás, vo vašom prehľadači. A ukladá to práve pomocou toho cookies. Čiže ten košík je uložený u vás. Pokým nedáte objednávku, nezaplatíte, si to presunie k ním a urobíte objednávku. Ale kým si len klikáte, tak ten košík je uložený u vás. Čiže web stránky môžu ľubovoľné údaje ukladať u vás. A ukladá sa to pomocou cookies. Druhé je najpoužívanejší účel, okrem nastavení alebo toho, čo robíte, je analytika. To znamená návštevnosť.
A tam sa ukladá tzv. Identifikátor jedinečný. Keď prvýkrát vám vygeneruje nejaký náhodný identifikátor, náhodné číslo a uloží to u vás. A keď sa vrátite na budúce na tú web stránku, tak on vie, tá web stránka, že to práve vy, nie kto ste, ale vie, že to je presne ten človek, čo tu bol 5 týždňov. Lebo ten identifikátor je uložený u vás, ten prevádzač pošle tej stránke ten identifikátor, lebo tie cookies sa vždy posielajú naspäť. Samozrejme, striktne tie cookies sú rozdielne podľa web strán, to znamená, že cookies z Facebooku sa posielajú len Facebooku, neposielajú to inde samozrejme. A prečo sa to zobrazuje? Lebo väčšinou je tam ten jednoznačný identifikátor, ktorý vás identifikuje. A keď na tú stránku chodíte často, tak sa môže vytvárať nejaký váš profil nakupujúceho. Napríklad, keď chodí na web stránku často, na nejak tu bude vedieť, že máte rada kvety, bude si to pamätať, tá stránka bude vám dávať návrhy len o kvetoch. A už nejaký profil je podľa legislatívy EU nejaký údaj osobný profil. A vy máte právo to odmietnúť. Práve na to je toto tu. To je podľa... Pustí vás ďalej, ale keď odmietnete všetko, tak pravdepodobne tá stránka vám nebude vedieť poskytnúť ten komfort používania. Napríklad sú tzv. Nevyhnutné cookies. Napríklad to sú tie, ktoré proste musíte dať pre fungovanie tej stránky. Napríklad pri tom e-shope to košík. Čo to sa nedá odmietnúť. Respektíve odmietnete všetky okrem tých nevyhnutných. Ale odmietnúť môžete práve tie profilovacie a štatistické. A vtedy tá stránka to nesmie ukladať. A pre vás to znamená len toľko, že príjete o komfort cieľná reklama. Niekomu to vadí, niekomu to nevadí. Čiže to cieľná reklama, to je tá, ktorá vytvára práve ten profil o vás a cieľí vám to, čo vás zaujíma. Väčšinou ľudí to je príjemné. Proste samé od seba naskakujú veci, ktoré proste hľadám, bez námahy. Ale nikomu to je nepríjemné. Proste on nechce, aby nejaký veľký brat u mňa v Amerike vedel o mne, že ja mám rád červené tenisky. Proste nechce. Zložil toho hviezdom a kosákom. No, proste nechce, aby to vedel. Tak to odmietate. Keď budete všetky cookies odmietať, tak prvé, čo prídete, je personifikácia a druhé, tá stránka nemusí poskytovať všetky svoje funkcie. Lebo áno, môže byť nevyhnutné, ktoré potrebuje len pre nejaké úplne že nevyhnutné veci, napríklad e-shop je košík, ale nevyhnutné už nie napríklad ukladať históriu produktu, ktorú som pozeral. Takže napríklad môžete prísť o tú funkcionalitu, že bežne by ste mali, že pozeral som tieto telepky, napríklad za nejakú telku a týchto 6 telák som čítal, to viete by často na e-shopu na spodku, že tieto som prezeral produkty, tak o tú funkcionalitu môžete prísť, lebo to nemá kde ukladať, lebo ste to odmietli. Takže nebudete mať históriu prezeraných produktov. Bolo to nevyhnutné pre fungovanie. Pustí ma stiahnuť obrázok toho stárka teraz bez toho, aby som kúpila? To je pravdepodobne, hej, stiahnuť zdarma, slútite veľkosť. Dobre, tu chce prihlásiť, ale pravdepodobne áno. Nemusím zaplatiť, viem to ukradnúť tú fotku bez toho? Áno, aj nie. A keď to potom použijem napríklad na Facebooku, tak ma nájdu, že som ukradnúť. Takto. Väčšinou platený obsah je chránený tzv. Vodootlačkom. Čiže túto krížom cez ten obrazok je napísaná web stránka, alebo minimálne v rohu, alebo niekde. Zvykne byť chránený vodootlačkom. Ale väčšinou to je krížom cez celý obrázok, keď to zväčšíte, tak väčšinou to je cez celý obrázok. Keď nie je aj silno, tak slabo. Tuto to minimálne máte vľavo, ale niekedy to zvykne byť cez celý obrázok krížom. A to neviete ľahko odstrániť. Čiže áno, ukradnúť sa to dá. Ale hlavne sa to nedá ukradnúť v plnom rozlíšení. To znamená, keď to chcete vytlačiť, tak takýto malý obrázok, keď vytlačíte na papier, bude to veľká rozmerná machuľa. Vy potrebujete pretlač obrázku o veľačnom rozlíšení. A keď to dáte na Facebook, tak vás nikto nebude za to naháňať. Ale vy môžete bezstresne, alebo úplne legálne, vzdielať akýkoľvek link. To znamená, tento obrázok, keď sa mi páči, tak ja nebudem zdieľať ten obrázok, ja budem zdieľať ten link. Keď tento link budete na Facebooku zdieľať, tak Facebook vám tam väčšinou vloží ten obrázok už do nahľadu. Ale vy nezdieľate obrázok, vy zdieľate link na tú web stránku. A to mi nikto nemôže zakázať niekoho prelinkovávať.
A to je úplne legálne. Čiže nezdieľať obrázok, ale zdieľať priamo link na ten obrázok. V Pinterest vzťahuje úplne bežne fotky. Pinterest má veľmi špecifickú licenciu. Takisto ako Facebook, alebo iné sociálne siete. Ja viem, že 99% z vás nečítalo tie licencie, keď ste sa registrovali, ale je tam vyslovene napísané, že to, čo tam nahráte, ich majetkom. Čiže to, čo tam nahráte, ich majetkom. Niekedy mi príde oznámenie, že ten a ten si nežela, čo si vzťahla v oču a že museli mi to odstrániť. To je súvisí s tým, ne? To neviem, pes na Pintereste nie som, ale ten obrázok je majetkom Pinterestu a on si môže s ním robiť, čo chce. A neviem, akú licenciu má Pinterest, ale viem, že Facebook má licenciu, že ten obrázok je ich a majú na ne vyslovené právo, môžu robiť, čo vkoľvek s ním chcú. To znamená, keď vy prezdieľate obrázok na Facebooku... Môj obrázok je ich. Áno, áno. Ale prekvapenie. A to znamená, že keď váš obrázok prezdieľa niekto na Facebooku, tak si nemôžete absolútne nič robiť. Lebo vy ste svoje práva odovzdali Facebooku na ten obrázok a Facebook dáva všetkým ľuďom voľné použitie toho obrázku. Takže keď je na Facebooku moja fotka, moje dieťaťa, nemôžete s tým absolútne nič robiť. Môžete na Facebooku si dať publiku. To je veľmi dôležitá vec, môžeme si to ukázať v tej časti bezpečnosti, nastaviť si publika a vtedy aspoň omezujete, kto ho môže vidieť. A hlavne 99% mojich príspevkov na Facebooku by nemalo byť s ikonkou zeme, to je pre všetkých. Lebo keď je tam ikonka zeme pre všetkých, tak priamo ten obsah je dokonca indexovaný Googlom. Čiže priamo v indexoch sa nachádza. Už keď máte hocičo iné, okrem pre všetkých, už to není v indexoch. Už to môže vidieť len to publikum, ktoré ste mu určili. Že vy si to môžete na Facebooku dokonca skupinkovať ľudí, to je veľmi užitočné, ale môžeme si to potom na niekoho, kto sa podujme ukázať svoje konto, verejne ukázať. Je to veľmi užitočná vec, že môžete, viem, to je také krutkové dané, ale priateľov kastovať, skupinkovať. Môžete mať čo, že veľmi blízka rodina a rodina. Blízky priatelia, kolegovia. A potom môžete mať nejakých partnerov v hrách, alebo aj nejaký inzerenti, kupujúci, hocikto. A keď si každého pokastujete, poskupinkujete, vy si môžete určovať explicitne obsah, že táto fotka je len pre blízku rodinu. Nikto iný neuvidí ten príspevok, len oni. Alebo dokonca môžete opačne, ako v tom Google, tá mínuska, že vy si môžete dať, že táto fotka je pre všetkých okrem kolegov. To znamená, uvidia to priatelia, uvidia to rodina, ale kolegovia to neuvidia. Google má aj ten kráľový fotok? Nie. Google neindexuje neverejný obsah. A Facebook? Keď ja dám, že blízka rodina, na tú fotku má Facebook tiež právo? Facebook má na všetky fotky právo. No a záleží od toho, komu to vy zverejníte, ale on z toho fotku môže robiť čokoľvek, lebo Google mu to priamo v licencii umožňuje. To znamená, keď to ja zverejním toho fotku toho môjho dieťaťa, pre blízku rodinu a môj švagor si ju stiahne a čo s ňou spraviť, nic tým nezmôžete. Maximálne vynažené. Áno. Treba si pamätať jednu veľmi nepríjemnú vec, že internet je večný. To, čo tam je raz zaindexované, akože sú veľmi zložité spôsoby, ako nejaký obsah stiahnuť, ale väčšinou nestiahnete úplne. Keď bol nejaký veľmi explicitný obsah, explicitný berte ako nie úplne košer, citlivý to nazváme, napríklad deti. To a našťastie legislatíva EUčko berie dosť vážne. A vy keď si zverejníte svoje šeročné dieťa, ako ak sa kúpe na záhrade, na bazéniku, holé, nazvime to priamo, tak áno, je to moje dieťa a moja rodina mi, že to nepovie. Je to fotka moje kúpajúce sa dieťaťa na záhrade. Rodina nič nepovie, je to v poriadku. Ale keď tú fotku je to stiahne, a už vyslovene použije ako detskú pornografiu, tak to je už na basu, na zákon a na to sa už dá akože celkom dobre opierať cez legislatívu. To znamená, že ak to niekto stiahne, nejaký dobroprajný kamarát a nie to pustí, tak už sa dá do toho opreť a súdy a vyrážky a to sú vyslovene explicitný obsah, akože veľmi citlivý. Keď tam budete mať vy hožovať a nejde na party, vyhodne nejde pod stolo, tak ty vidíš, že spravíte, no, tak to už bude tam.
Večne. Ale musí vyslovene citlivý obsah, chránený zákonom vlastne. Vtedy sa dá akože robiť. Ináč to je dosť citlivé. Keby som tam bola. Áno, ale legislatívne to je v poriadku a žiaden súd nikoho neprinúti z nejakú americkú stránku stiahnuť môj ložatú fotku niekde, keď to bude ako nejaký, že... Nie, ale môžete niekde zverejniť nejakej vtipnej stránke, úplne anonymne, to môže byť, však vidíte poľa všelide stránu, ako nejaký ložatý sa niekde po tácu, po onom, po ulici, alebo sú vykotení, videli ste minúty obrázkov. No a s tým nič nespravíte, ale keby tam bola fotka môjho dieťaťa, tak môžete síce veľmi zložito, veľmi nákladne, ale aj nejakú americkú stránku proste donútiť, aby to stiahla. No to stojí strašne veľké peniaze, lebo si musíte platiť medzinárodných právnikov. Akože, áno, často položujú aj výhrážky, nejaké maily, to môže, ale ono sa to môže šíriť astronomickou rýchlosťou, takže veľmi si veľmi si odmyslieť, čo kde je. Čo kde dáte. A keď už dávate, tak aspoň si striktne nastaviť publikum. Dá sa tak, že zrušiť úplne z Facebooku odísť? Dá. S tým, že proste úplne, že vymaže. Áno, je tam také, že úplne zavrieť konto a všetko, čo tam máte, vymaže. Áno, je tam nejaká ochranná doba, tuším pol roka. Že keby ste rozmysleli, tak sa môžete vrátiť. Ale keď ten pol rok tam neprídete, on to komplet zmaže. Ale zase to má to veľké ale, že keď to, čo sa tam zverejnili, mohol medzičasom hoci kto si stiahnuť do počítača a to zase nijako neviete ovplyvniť. To nemáte ako ovplyvniť, ani o tom neviete. Hoci kto si hoci kedy mohol stiahnuť hoci aké vaše fotky do počítača, to sa neskôr môže objaviť. Hlavne keď máte nejakých zákerných preteľ, môže vás vydierať a čo ja viem čo, takže. Preto sa hovorí, že internet je väčšiný, lebo to, čo tam už raz dáte, ktokoľvek to môže stiahnuť, bez zážovania. Môže to mať 10, 15, 20 rokov ložení, kde počaši a vyťahnu toto v najnevhodnejšej situácii. Ale môžu pokazať archivárok? Archiv čo? Archivárok. Ja, áno. Ale to je zase len verejné. Hej, ale krásne to ilustruje ten to je časostroj, takzvaný. Archív, on indexuje veľmi veľkú časť webu, nie celý, a viete sa vrátiť v čase aj veľmi, veľmi dozadu. Našťastie indexuje len verejné stránky. Ja keď chcem vedieť, ako vyzerala Pravda pred 20 rokmi, tak si dám Pravda.sk. Nemám žiadne väzbu na Pravdu, to prvá, čo ma napadlo. Čo je, není Pravda.sk? Čo je to, jak možno? Tak sme. Čo je, nefunguje to? Čo za, počo mi to nefunguje? Tam je tá vec, že sú tam tie vydávacie políčka, jedno je pre web stránky, druhé pre všeobecne obsah. Ono sa to veľmi ľahko zatiaľ. No, a tu mám otlačky. A ja sa môžem vrátiť kľudne do roku 2001. Tu je kľudne nejaký čas. A on mi presne ukáže, ako tá stránka vyzerala v tom čase. Čiže zistím, čo sa tam písalo pred 20 rokmi. Tak to vyzerala Pravda pred 20 rokmi, je to sa tam písalo. Ale indexuje to len verejné stránky. Takže Facebook, pokiaľ tam nemáte niečo verejne, to tam nie je. Starý dizajn, to vyzerala Pravda bolo kedy. Je to dobré, keď hľadáte stránky, ktoré neexistujú. A Google vám nájde a zatiaľ, že neexistuje, tak často sa viete cez web archív dopátrať tej stránky. Dobre, vráťme sa naspäť k tým právam. Tam sme obočili od práv. Môžete sa vtedy jednoducho hovoriť, že aj tá stránka, ktorá neexistuje, je to nájsť, kde tam nájde? Väčšinou áno, ale nie je úplne všetky. Nie je tam úplne celý internet. Nejaké maličké web stránky, špecifické, ktoré si nikto nevšimne, tam nebudú. Ono platí, že vlastne tá stránka je mala byť v indexoch aj v iných. To znamená, keď ja si napríklad vytvorím svoju osobnú stránku, budem prevádzkovať rok a nebude ani v Google, tak ani vo web archíve nebude.
Proste ten web archív musí nejak na ňu naraziť. Musí byť niekde prepojená. Ale minimálne to stojí za skúšku. Často sa stáva dokonca, že je tam len hlavná web stránka, hlavný, ale tie podstránky tam nie sú. Aj to sa môže stať. Treba to minimálne vyskúšať. Čiže web.archiv.org. Tam si dáte link. A môže vám nájsť. No, takže vrátime sa naspäť k právam. Čiže ak vyslovene chcete obrázky použiť na komerčný účel, mala by to byť explicitná licencia na to. Keď nie ste si istí, čítate, alebo keď ste už totálne istí, kontaktujte autora. A často sa dá aj získať, že je tam nejaký fotograf, má tam svoje fotky a vás sa tá fotka páči. Tak mu napíšte, tak sa dohodnete. Často vám udelia, že OK, môžete len uvedieť autora, bude to povedať reklama. OK, tak dohodnete sa, ale máte to aspoň písanie v tom maili, nie telefonicky, aspoň mailom. Keby mu jeho preplo 10 rokov, aby ste mali dôkaz o tom, lebo telefóna nedokážete. A vy si nemôžete nahrávať telefonáty bez súhlasu druhej strany, musí o tom vedieť. Môže síce povedať náčku telefonátu, že ho nahrávate a keď pokračuje v telefonáte, tak s tým súhlasí. Aj pokračovanie pre jeho súhlasu. Ale musíte to oznámiť minimálne, takže keď chcete použiť telefonát ako dôkaz, musí o tom druhá strana vedieť. Pokiaľ o tom druhá strana nevie, že ste ho nahrávali, ten dôkaz je úplne ničo. Ale dobre si občas telefonáty nahrávať, hlavne keď ja volajú nejaké inštitúcie. Takže keď chcete použiť obrázky, musíte mať tú licenciu. Aj na nekomerčné, pozor. Keď má niekto výhradné právo, neznamená to, že ten obrázok môže nekomerčne použiť. Nemôžete. A opakujem, neplatí to len pri obrázku, ale pri každom duševnom dielu. Obrázok, zvuk, video, software, hocičo. Text. Text je diel. Čiže ani okopírovať článok. Keď vyslovene tam chcete mať nejaké údaje, a inak to nejde, tak len linkovať. Citovať? Citácia. Na to je dosť taká úzká hranica, tak tenký lát tam je. Citovať sa môže. Ale není presne daná miera, čo to ešte citát je a čo je už plagiátorstvo, ako to nazveme. Volade som čítal v nejakom manuáli pre diplomatiky, či kde. V primeranej miere, ale ja neviem, čo to je primeraná miera, no. Ale sú to len pasáže. Ale vždy citácia musí byť vždy ozdrojovaná. Nemôžete napísať, že denník Pravda napísal. Pokiaľ vy nemáte nejaké partnerstvo, médiá majú často medzi svojho partnerstva, oni to môžu robiť, majú to niekde zmluvne podchytené. Napíšu, že písal ten a ten denník, Markýza povedala, to všetko zmluvne ošetrené. Ale vy keď nemáte nejakú zmluvu medzi nimi, nemôžete napísať, že o Pravde sa písalo. Môžete napísať v tomto článku a olinkovať písali. Čiže priamo odkaz. Odkazom nič nepokazíte, lebo odkazom priamo uvádzate zdroj. Čiže môžem olinkovať, že v tomto článku link bolo napísané toto a toto. To je citácia olinkovaná, ozdrojovaná. Ale keď tam neuvidíte link, zdroj, tak môže hocičo z toho vzniknúť. Hlavne pozor na veľké médiá, tam sa veľmi ľahko zvyknú opierať do ľudí. A hlavne pokiaľ negatívne o nich píšete. Takže keď pozitívne, tak človek to netrápi, ale keď negatívne, tak hneď vám nejaký právnik napíše nejaký mailik. A väčšinou to začína vyhráškom, že stiahnete, a keď je posledný, tak väčšinou to v tichosti prejde. Ale keď ste nejaký investigatívny novinár a chcete im oponovať, tak to nestiahnete. Vtedy máte veľmi dobré zdroje, alebo sa budú do vás opierať. Dobre, vrátime sa k tým obrázkom. Teda, pokiaľ chcete sebe tlačiť na chladničku, nič sa nedieje, všetko v poriadku, ale pokiaľ chcete vaše dielo zverejňovať, pozor na licencie. Ako licencia najdlhšie? Tu. Kreatív je nekomerčné použitie, voľné, ozdrojované. A komerčné je na možné komerčné použitie, ale tiež ozdrojované. Čiže keď chce napríklad robiť manuál na tento kurz, napríklad, že chcem urobiť nejakú knižočku, ktorú vám ja dám, a chcem tam použiť obrázok, čo ja viem, že
Word formátovanie. A to tak dám Excel, lebo Word je slovo. No a chcem použiť, čo ja viem, taký tento obrázok, sa mi páči ako ilustračný. A chcem to použiť v mojom manuáli nekomerčnom, tak si môžem dať, že chcem kreatív. A tieto ohľadne málo. Ale vlastne tento obrázok by som mohol použiť v mojom manuáli s uvedením zdroja. Lebo na to nepýtam peniaze. Keby som už pýtal, že by som predával knižku, už nemôžem. Ďalšia vec, čo tu máte pri obrázku, zmením to, že nemáme veľa, dám si nejaké všeobecne nejaké ovce si dám. Tak tu máte veľkosť, to je užitočné hlavne pri tlačení. Chcem si vytlačiť omalovánku pre dieťa, tak malé obrázky sú rozmazané, tak si dáte veľké a nájde vám obrázky, ktoré majú veľké rozlíšenie, to znamená, keď budete tlačiť, nebudú rozmazané. Takže prvé je veľkosť. Druhé je farba. Keď hľadáte špecifickú farbu, čo je vianočné ozdoby alebo niečo iné, alebo chcem srdce, ktoré není červené, ale je zelené, tak si dám nástroje, farbu, zelené, nájde mi zelené srdiečka. Užitočná vec. Potom tu máte aj čierno-biele, to je super na tie omalovánky pre deti. Máte dokonca priehľadné, to je dobré vtedy, keď chcete vo Worde použiť tak, aby vám obtekalo text, aby nebol hranatý, alebo by vám to nejak obtekalo, tak tie sa používajú priehľadné, to znamená, keď si to otvoríte, tak tieto štvorčeky tu to znamenajú práve akože priehľadnú farbu, tieto štvorčeky tu, znamenajú priehľadnú farbu. Toto okolo. Na ten text by tam vedel pekne obtekať. Čiže štvorčeky vám demonštrujú priehľadnú farbu. Toto. Okolo. Priehľadná farba. Tam ďalšie, čo tu máte, je typ. Dáme si tam niečo iné, dáme si tam napríklad tú hrušku. To vidíte, že sa nám miešajú fotky, občas nejakým obrázkom, ale väčšinou je fotiek. Tu mám jeden obrázok. Tak, clip art je vyslovene obrázky, to znamená, že nie je fotka. Clip art je vyslovene obrázok. Samozrejme, ten Google není spolehlivý, tak nám sa tam picne aj nejakú fotku, ale vidíte väčšinou, že to je obrázok, kreslený. Čiže clip art sú vlastne kreslené obrázky. Keď chcete nejaké demonstrácie, hoci čo aj nejaké postavičky alebo čokoľvek iné, a chcete obmedziť nie fotky, práve môžete dať clip art. Kresba čiarami je takmer to isté, ale čierno-biele. To je super na omalovánky. Čiže kresby čiarami je niečo ako ceruzka alebo pero. Dokonca to vidím priamo, že priesvitné. Čiže kresba čiarami sú vyslovene omalovánky. Teda nemusia byť, ale väčšinou to nemá farbu. Aj toto má síce farbu, ale čiže tu vidíte, že to čiarami nakreslené. Ale väčšinou to je čierno-biele, nie vždy, ale je to vyslovene sa to zameriava na obrázky z čiar. Čo sa to zíde. A GIF sú animované obrázky, to poznáte už zo sociálnych médií. Všetko, keď to kliknete, tak sa to väčšinou hýbe, ale nie vždy. No. A väčšinou sa to hýbe. A vidíte, hýbe sa. Ja je zlakol som sa. Čiže GIF sú väčšinou, aj tu sa hýbe, väčšinou animované. Čas, to je to isté ako v Google, to nebudeme. Ale zase si spomenieme to file type.
A JPG sú fotky, čiže keď dáte vyhľadávať JPG, tak vám nájde fotky. Tá obchodná grafika je väčšinou PNG, čiže keď dáte, že file type PNG, file type bodka PNG, tak väčšinou nájde kreslené obrázky, lebo fotky sa do PNG málo kedy ukladajú. Čiže vidíte, že väčšinou sú to obrázky. Keď sú to fotky, tak sú priesvitné, lebo JPG nám neumožňuje ukladať priesvitnosť. Takže keď niekto chce uložiť priesvitnosť, priesvitný obrázok ako fotku, tak ho musí uložiť do PNG. Čiže tu, keď vidíte fotku alebo tu, ale preto v PNG, lebo autor potreboval mať priesvitný obrázok. Vidíte? Preto to uložil do PNG, takže buď sú to... Že nemá pozadie, to znamená, môže to vo Worde použiť tak, aby ten text bol obtekaný tesne, nie do štvorca. Alebo použiť cez iný obrázok, môžete mať jeden položený druhým. K tým, že je priesvitný, tak môže tá hruška byť položená na niečom a tuto môže byť nejaký iný obrázok miesto tej priesvitnosti. Predstavte si normálny obrázok ako vytlačený na papiere. A priesvitný ako vystrihnutý nožničkami okolo. To znamená, keď ten normálny položíte niekde, tak je štvorček, tak vždy na bielom štvorci. Ale keď ten vystrihnutý položíte hocikde, tak to, čo je pod ním, vidíte. Takisto to funguje aj v počítači. Budem mať ja svoj obrázok a dám si hrušku na hlavu. No, technické veci. Áno, normálne, keby som teraz priamo tento obrázok teda takto kopíroval, že kopírovať obrázok, spustil si Word. Prvá zase takto vložím. Počkaj, teraz mi ho dala s tým pozadím, ale nechcem s tým pozadím. Chcem si ho pôvodný ukázať na pôvodnej stránke. Neviem, ktorý to bol tento, to je jedno. Je tiež nejaká web, nejaká banka, ani tu je stiahnuť. Nechcem reklamu. Takže prísvitný. Snáď je kopírovať. Vložiť nie, stále nie je prísvitný. Kde je to stiahnutie? Nie, toto je reklama. To je veľmi mylné. Nedáte sa nachytať. Reklamy sú väčšinou tuto označené takýmito značkami, vidíte, nenápadnými. Takže toto je len reklama. A niekde to malo byť. Toto asi. Kliknite na abecedy v poradí. Však nemám tam žiadnu abecedu. Aha. Čo FB? Otáznik. Čo FB? Otáznik 3 je mi ne. Táto stránka je nejako veľmi zákerná, na čo si to sem púšťal. To, prečo to, otázka, prečo to robia? Hádajte, prečo to robia takto zložito. Áno, je to fotobanka a je zadarmo, ale ako zarábať? Práve z tej reklamy. Vás nútia, dokým stiahnete tri ďalšie stránky s reklamou pozrieť a možno niekde kliknete. Takže to je kvôli reklame. Mám to stiahnuť, no hurá, už to je konečne priesvitné. Čiže tento obrázok si ja pucnem, ale do Wordu. A tie reklamy sú vlastne tie cookies, nie? Nie. Cookies je len váš identifikátor. No, základe, čo vám tá reklama vie byť cielená? Budete si pozerať auta a potom druhýkrát otvoríte zasa Google, tak zasa vám hneď začnú vyskakovať. Áno, je to vďaka cookies, ale nie ako cookies ako takým, ale vďaka tomu, že do tých cookies sú uložené vaše identifikátory. Lebo cookies slúžia aj na normálne veci, napríklad na ten užívateľský komfort. Napríklad, keby neexistovali cookies, nedokážete byť prihlásený. Lebo vaše prihlásenie sa drží práve v cookies. Prihlásenie by inak nevedel, teda stránka by inak nevedel, že to vy len tak, že po prihlásení vám pošle ako keby tiež identifikátor, že toto ste vy, a potom vám dáva už váš prihlásený obsah. No, čiže mám tú hrušku, nastavím si ju obtekanie. Kde to máme? Tu. Zalomiť dáme si tesne. Teraz si ju viem hýbať a dáme si sem inú fotku rýchlo.
Som si zavrel ten prehliadač. Nechtiac. Ale, už ani písať neviem. Dobre, hociakú inú fotku náhodne si sem dáme. No, mám tu náhodne inú fotku. No, túto si teraz dáme hore. No a vidíte, že tá fotka je pekne položená na... Teda keby tam bol, keby som to mal ja, tak si viem tú fotku, tú hrušku položiť na hlavu, keby toto bol človek. Vďaka tomu, že je priesvitná. Na toto presne je. Prihľadná, priesvitná, prihľadná. Tak, priesvitná niečo iné, máte prihľadná. Dobre, koniec demonstrácie. A ukážem vám ešte jeden špecifický typ. A to je SVG. Je dobré si ho pamätať. SVG. SVG je totiž vektor. Doteraz aj JPG, aj PNG boli tzv. Bitmapy. Bitmapy znamená, že tie obrázky sú uložené z bodov. Vďaka tomu, keď si tlačíte obrázok s malým rozlíšením, je rozmazaný, lebo tie body sú tam pevne dané a keď ich natiahnete, tak z bodov sa stanú štvorčeky. Čím ten obrázok má menšie rozlíšenie, tie štvorčeky sú väčšie. Preto ten obrázok je rozmazaný. Ja si nasledoval teraz dám práve že maličké obrázky. Ja chcem maličké, ale nevadí. Čo malé. Napríklad toto. No teraz ten obrázok, keď si extrémne zväčším, no viac momentálne neviem prehliadači, ale dám to inde, nie prehliadači, lebo ešte menší vyskúšam nájsť. Keď dáme priamo, že ikon. Tý maličký, ale maličký chcem. Možno toto, alebo toto. Tak, vidíte, sú to kocky. Sú to štvorčeky. Znamená, keď to vytlačíte, ten obrázok je rozmazaný. Lebo sú v malom rozlíšení a tie body, keď zväčšíte, tak z bodov vzniknú štvorčeky. No a SVG je vektor, to znamená, ten obrázok nie je zložený z pixlov, z bodov, ale z vektorov, to znamená z čiar. Je vlastne matematicky popísané z kriviek. To znamená, že nie je tu, že bod čierny, ale že tuto je takáto oblá čiara, tuto je červená, tuto je žltá, tu sa to trošku zahýna. A výhody toho SVG je v tom, že tým, že to je popísané matematicky z čiar, ten obrázok môžete ľubovoľne zväčšiť aj do extrémne veľkých rozmerov, vždy bude krásny oblý. To znamená, že keď vy potrebujete niečo veľmi zväčšovať a nemusí to byť fotka, odporúčam vám nájsť vlastne vektorové obrázky. Netrpia zväčšovanie, lebo sú popísané matematicky. Čiže keď dáte si hľadať SVG, ten obrázok, hoci ktorý si zoberiem, otvorím si ho na pôvodnom umiestnení, lebo to mám náhľad. No, budem to extrémne zväčšovať. Pozrite, zväčšujem tú hrušku a stále je oblá. Vidíte? Nemá pixel, lebo ten obrázok je matematicky popísaný a tým pádom si ho ja viem zväčšiť akokoľvek. Lebo vždy to je len tá krivka popísaná matematicky. Ja viem vykresliť v ľubovoľnom rozlíšení. Čiže file type SVG vám nájde vektorové obrázky.
ktoré môžete tlačiť. Môžete samozrejme kombinovať, keď si napríklad malovánku, hrušky, tak si dám pár typ, kresba čiarami a mám pekné omalovánky, hrušky, ktoré sú uvektoré, teda môžem urobiť kľudne aj A3 omalovánku z toho. A bude to krásne, ostré, nebude to rozpixelizované. Keď náhodou niekto robíte tiež školstve, videl som strašne veľa omalovánok zväčšené na silu z pixelových obrázkov, vyzerá to strašne. Čiže keď už vám ho chce... Áno, keď to raz použijete, už to môžete. Ale toto tam bežne není. Keď spravím tie obrázky, keď to spravím prvýkrát, pozrite sa, tak dám tie nástroje, tak ten typ tam není. Počkaj, obrázky. Tak ten typ tam je len takto. Ale keď dopíšete file type, to tam pridá. File type, dvojbodka, dám tam svg, už to tam pridá a už to viete preklikávať. Čítate jpg, png, svg.